Poďme sa ešte teda pozrieť, aké mýty v riadení zásob sa najčastejšie vyskytujú. Čím sa my stretávame, keď vlastne prídeme do firiem, čo nám vlastne firma hovorí na prvú otázku našu, že akú majú dostupnosť, tak firma odpovie rovno, že máme vysokú dostupnosť. Naša skúsenosť, ale v podstate s druhou otázkou prídeme a povieme, že a ako ju meriate? A naša skúsenosť vlastne hovorí o tom, že 9 z 10 firiem proste dostupnosť jednoducho nemeria. A v zásade je to potom čisto pocitová vec z toho dôvodu, lebo firmy majú pocit, že keď majú plný sklad, tak musia mať proste vysokú dostupnosť a zákazníci sa častokrát nesťažujú, proste keď u vás niečo nedostanú, tak proste idú inám. Čiže tomuto my hovoríme, že je mýtus, lebo v zásade je to veľmi intuitívne a plný sklad ešte neznamená naozaj vysokú dostupnosť. Druhý taký mýtus, ktorý vnímame, že nemáme prebytky zásob a prebytky zásob je častokrát aj pre firmy náročné merať a opäť 9 z 10 firiem proste prebytky nemeria. A častokrát tá intuícia v tom je taká, však ten tovar objednávame každý týždeň, tak nemôžeme mať prebytok zásob. V našej skúsenosti vyplýva, že firma, keď aj objednáva na nejaké obdobie dopredu, napríklad na mesiac, na 2 mesiace dopredu, tak sa už nepozerá, že ako často objednáva ten produkt. Lebo vy, keď objednáte tovar na mesiac, 2 dopredu a potom objednáte opäť za pol roka, to znamená, že máte príliš veľa tovaru na sklade a tým pádom samozrejme aj prebytky zásob. Ďalším takým mýtusom je, že nepociťujeme tlak. Vo väčšine prípadov sa ich pýtame, pociťujete tlak na cash flow? No a po dlhšej diskusii vlastne zistíme, že firma používa kontokorent, z toho dôvodu nepoužíva alebo nepociťuje úplný tlak na cash flow, aj keď pripustí, že aj s kontokorentom v zásade z času na čas ten tlak na cash flow je, nemôžu odoslať objednávky, alebo v zásade zastavia objednávanie tovaru. Takisto firmy častokrát hovoria, že postavili sme práve druhý sklad, tak v zásade nemáme problém s priestorom. Samozrejme otázka je, čo ten sklad stojí a aké sú ďalšie náklady. A myslím si, že jeden veľmi dôležitý mýtus je ten, s ktorým sa stretávame naozaj bežne, že nákupcovia majú dostatok času na prácu a nie sú pod tlakom. Vzhľadom na to, že nákupcovia riadia veľké množstvo položiek, stovky až tisíce, naša skúsenosť je taká, že ten tlak tam naozaj je a majú veľmi málo času sa niekam posúvať a niečo inovovať.